Keď sa v dedine opýtate na Andreja Závodského, povedia vám, že to je taký čudák. Celé dni chodí po lese a ani huby nezbiera. Len chodí. Andrej však nie je typický dedinský blázon. To, čo hovoria, je pravda. Do krčmy ani do spoločnosti nechodí, nevídať ho v obchode, na pošte, ani nikde inde. Dokonca aj susedia ho vídajú len z času na čas. A tým myslím poriadne dlhý čas. Žije sám. V dome obrastenom všetkým možným. Od nadivoko rastúceho hrozna po obrovskú neupravenú morušu na dvore. Keď som sa za ním vybral, pršalo a topánky som mal celé od blata. Napriek tomu mi povedal, nech sa nevyzúvam. Usadil ma do prázdnej izby, ktorá vyzerala, ako keby v nej ani nikto nebýval. Vychudnutý, zhruba 60-tník si sadol oproti mne, zhlboka sa nadýchol a povedal: 10 rokov, 5 rokov, alebo 1 deň. Kto vie, koľko ešte budem žiť? Najradšej by som už len krátko, ale ten život sa ma nejako drží. Nechce ma pustiť. Ale nikdy nevieš. Ja by chceli, aby všetko bolo navždy. Lepšie je si zvyknúť, že veci, ľudia, všetko odchádza. Ten tu bol ešte včera. A zajtra nemusí byť. A tak je to dobré. Ale nie to som ti chcela. Vlastne vôbec som nechcel mudrovať. Chcem ti porozprávať príbeh, ktorý je taký neuveriteľný. Taký ťažko pochopiteľný a vôbec hrozný. Už som ho prestal rozprávať. Prestal som sa zaujímať o ostatných a aj ostatní o mňa. A vôbec sa im nečudujem. Kto by chcel mať niečo s takým, ako som ja? Na huby chodím ešte za tmy. Nikto ich nepozbiera ani potom a také miesta, čo ja poznám, nepozná nikto. Ale predsa len. Je to zvyk od detstva. Rovno za domom mi začína les. Stalo sa to rovno za mojím domom. Desím sa toho, že sa to stane znova. A pritom tomu nemôžem odolať. Neviem myslieť na nič iné, rozumieš? Kto vie, čo by sa stalo s ľuďmi, s tebou, so svetom, keby som sa odtiaľ znova vrátil? Myslíš si, že som blázon však? Bože, keby som bol. Keby to bola, čo ja viem, nejaká choroba, na ktorú hoci teraz aj neexistuje liek, tak v budúcnosti bude. A hoci by ani nikdy neexistoval, len keby to bola choroba. A to všetko, čo je v mojej hlave. Keď to skutočne chceš vidieť, ja ti to teda poviem. Myslí si o mne, čo chceš, ale keď ti to ostane v hlave tak ako mne, vrtať ako červík, ktorého z nej už nikdy nedostaneš, nehovor, že som ťa nevaroval. ...16. októbra 1976 som mal 17 rokov. Vybral som sa do lesa. Všetko bolo ako deň, 2 dni, rok. Prosto všetko bolo také ako vždy. Studňa za domom vpravo, dom vľavo, predo mnou les. Kráčal som neviem ako dlho. Bol taký skoro letný deň. Na október teplo, slnečno. Pálilo ako divé, až som žmúril oči. Ani v lete také nebýva. Tak som si povedal, že trochu som asi zišiel z cesty. Veď stane sa, že sa pozeráte a vidíte veci, ktoré ste predtým nevideli. To je normálne, že zasvieti slnko a vy vidíte, že sused má červenú strechu, alebo že kút v záhrade je neobrobený. Hovorí sa, že les je taký istý všade, ale ja viem, že nie je. Poznám ho ako vlastnú dlaň.
Od detstva som sa hrával s bratom v lese a nikdy sme sa nestratili. Vždy sme prišli domov ešte pred zotmením. V ten deň to ale bolo iné. Zo začiatku len trochu. Vedel som, že ten dúb bol trochu ďalej, alebo spráchnivený strom nebol až taký rozpadnutý. Vydesilo ma to. Chcel som sa vrátiť domov, ale už to nešlo. Cestu som našiel až oveľa neskôr. Celý deň som blúdil. Vyšiel som z lesa. Bola už tma. Chcel som vojsť do nášho domu, ale nebol tam. Na mieste, kde stál môj rodný dom, bola lúka. Tak čo? Nahol som si pod strom a dúfal, že keď sa zobudím, bude všetko tak, ako má byť. Ale nebolo. Ráno ma zobudili krávy. Išli na pašu. Vybral som sa teda zistiť, kde som to zablúdil. Po asi hodine kráčania som vošiel do mesta. Bolo to mesto veľmi podobné tomu, čo je nedaleko od našej dediny, ale iné. Budovy boli staršie a ľudia inak oblečení. Vyzerali ako pred 100 rokmi. Celé dni som sa túlal po okolí a snažil sa zobudiť z toho hrôzostrašného sna. Hrôzu som cítil stále. Nechcel som sa pozerať na ľudí, na zvieratá, na vôbec nič, pretože každý pohľad bol dôkaz, že sa mi nesníva. Nepredstaviteľný strach, ktorý ma úplne ovládal, bol so mnou počas týchto dní stále. Zlepšilo sa to až o týždeň. Za ten čas som sa stránil od ľudí. Pochopil som, že všetko, ako rozprávam, čo mám oblečené, ako vyzerám, ich desilo rovnako, ak nie viac ako oni mňa. Sedol som si pod strom v lese, porozhliadal sa, či ma niekto nevidí a rozplakal sa. Strach, ten nepredstaviteľný strach, vystriedal zúfalý žiaľ. Smútok nad nepochopiteľnosťou toho, že svet, v ktorom som žil, ľudia, ktorých som poznal, sa rozplynuli niekde do prázdna. A moja nová realita je tento svet. Nádej, že sa zobudím naspäť doma, niekde v lese vo svojej posteli, hoci kde, ma sprevádzala ešte niekoľko rokov tam. Keď som sa odvážil, už úplne vyhľadovaný a vychudnutý vojsť do mesta, oblečenie na mne bolo už také dotrhané, že ma prijali ako pocestného, ktorý sa stratil. Vymyslel som si historku, že som išiel dlhú cestu a stratil som sa, že pochádzam z ďaleka, ale do svojho rodného mesta sa už nevrátim, pretože celá moja rodina je niekde v cudzine. Rodičia už obaja zahynuli a o ostatných sa nezaujímam. A tak ďalej, a tak ďalej. Najskôr som pomáhal za jedlo a nocľah v rodine u obuvníka. Prijali ma a keď som ukázal, že viem robiť a naozaj nemám kam ísť, tak som si získala ich dôveru. U majstra som sa vyučil a v dedine nedaleko od mesta som si otvoril vlastnú dielňu. Darilo sa mi. Mal som 2 učňov. Na zábave som spoznal jednu mladú vdovu. Chodil som k nej a po krátkom čase, aby neboli reči, sme sa vzali. Okrem jej malého syna sme mali ešte 2. Mal som 3 synov. Všetko bolo v poriadku. A tak to malo ostať. Hoci som nikdy nemohol povedať pravdu o tom, kto v skutočnosti som, môžem povedať, že vtedy som bol šťastný. Synovia vyrástli, z jedného sa stal obuvník, druhý vyštudoval v cudzine a ostal tam. Tretí bol ešte malý. Práve on bol vtedy so mnou. Išli sme pešo predávať topánky na trh. Prichádzali sme po moste cez rieku. Začala búrka, veľmi silná búrka. Dažde boli aj dni predtým a rieka bola rozvodnená. Keď som videl, že niekto tam dal tabuľu zákaz prechádzať,
Povedal som si, že to predsa len skúsime. Chodili sme po ňom aj predtým a nič sa nestalo. Tak prečo by sa malo práve teraz? Ale stalo sa. Keď sme boli v strede, most sa utrhol a my sme skončili v rieke. Trvalo mi poriadnu chvíľu, kým som vyplával na hladinu. Chlapca som nevidel. Ponoril som sa znova. Keď som sa vynoril, bol na hladine. Nevedel plávať, ale žil. Rýchlo som plával za ním. Chytil ma prúd. Bojoval som s ním, ako som len vedel, ale ťahal ma stále dolu a dolu a dolu. Stále do hĺbky. Keď som ho naposledy videl, blížil sa k brehu. Ostáva mi len dúfať, že sa zachránil. Neviem, ako dlho som bol pod vodou. Keď som sa však vynoril, chlapca nebolo. Voda mi bola po kolená. Vyšiel som na breh a kričal. Strašne kričal. Nedokázal som prijať to, že sa to stalo znova. Bol som naspäť doma. Ale znova inak. Keď som prišiel sem, moja mama akurát ťahala vodu zo studne, ktorá bola ale na inom mieste ako vtedy pred rokmi. Takisto na dvore stála tá strašná morúša, ktorá tam predtým nebola. Jedna vec však bola oveľa horšia ako všetky ostatné. Skrýval som pred mamou, že sa so mnou niečo deje. Ešte som vlastne ani neprijal, že sa niečo stalo. Opýtal som sa jej na brata, s ktorým som vyrastal. Ona sa na mňa pozrela a povedala: Andrej, veď ty nemáš brata. Zistil som, že v mojom svete niektorí ľudia zmizli. Ako by vôbec ani nikdy neboli. A tí, čo boli, boli iní. Nie každý, ale niektorí áno. Susedová stará mama, ktorej som bol v detstve na pohrebe, mi zdravila od bránky. Skryl som sa do domu. V mojej izbe boli veci, ktoré tam predtým nikdy neboli. Naučil som sa s tým žiť. Počase som rezignoval. Mama zomrela a ostatní ľudia ma prestali zaujímať. Veci ma prestali zaujímať. Objavia sa, sú, zmiznú a viac nie sú. Ľudia, veci. Všetko je inak, ako si myslíš. Nič nemá pevné miesto. Všetko je len záblesk. Sviečka, ktorá na chvíľu zažde a potom zhasne v tme, ktorú nič nepretne.